Primátorka Andrea Turčanová odmietla šíriace sa informácie o tom, že na sídlisku Šváby je zámer vybudovať skládku odpadu. Na Jesenej ulici už od roku 2002 prevádzkujú technické služby mesta Zberný dvor, kam môžu prešovčania odovzdávať určené druhy odpadu. Tie sa tam následne triedia a odvážajú na ďalšie zhodnocovanie, prípadne na likvidáciu. Ide o službu, ktorú zaviedli s cieľom jej lepšej dostupnosti pre občanov tejto časti mesta Prešov. Ako primátorka uviedla, v poslednom čase sa stretáva s otázkami Prešovčanov ohľadne výstavby skládky na sídlisku Šváby. Označila ich za zámerne šírené klamstvo.